bolo počuť počas celých pretekov. Vyvíjala nám perfektnú atmosféru a my vám ďakujeme za tieto vaše výsledky. Vidíte vysmiaté tváre, dobre sa na to pozerá. Je to úžasné, pretože po skončení dvojdňových víkendových pretekov Európskej majstrovstiev Európy družstiev v atletike tretej ligy môžeme skonštatovať po 40 disciplínach počet bodov 531,531.5 points. Je to 47 bodov, ktoré ste naložili druhému lotisku. The winner is Slovakia! The winner of European Athletics Team Championship Third League in Banská Bystrica 2013. Congratulations! Aca, môže? Tak, nechodí s tým. Ideme na stupne, tak, chod dopredu. A ja idem na stupne. Dopredu.